Mijalské, jak je to Mijalské. Zasel som tam žitečko, zasel som tam žitečko, rozma, rymý rostel, rozma, rymý rostel, rozma, rymý rostel, rozma, rymý rostel. Jaké je to žitečko, jaké je to žitečko, keď sa nič neklasí, keď sa nič neklasí, keď sa nič neklasí, keď sa nič neklasí. Ja mám takú frajerku, ja mám takú frajerku, za mnú sa nehlasí, za mnú sa nehlasí, za mnú sa nehlasí, za mnú sa nehlasí. Išiel, Sočková, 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 Sočková. Odpadla mi z mojho konička vrátneho, podkova, podkova, podkovička nová. Cymbalovke, že nám naliali takéto krásne ľudové pesničky. Ja musím povedať, že dneska oni to majú veľce ťažké. Taký cymbal váži viac jak 100 kilo. Toto všade nosia, všetek je po tých schodoch a tak. No a je tu pripravená jedna výborná skupina. Profíci hrajú strašne dlho, strašne dobre. Im to ladí, zahrajú všetko, ale v jednej pesničke takej skoro ľudovej spievajú.
že cukor jedla, kávu pila, aby bola stále milá. A tuto prichádza spevačka Zuzka, ktorá je veľmi, veľmi milá. Opýtam sa aj pána kapelníka. Je naozaj taká milá Zuzka, jak vyzerá? Áno, áno, určite. To je zostalo ešte od malička. Zuzka, ako dlho vy už hrávate spolu a spievate? No, už tak dlho, že momentálne ideme premenovať M-trio na Geriatrio, pretože máme už dohromady vyše 200 rokov. Tak ste to spočítali? Určite. Chlapci tak veľa majú spolu teda. To by som ani nepovedal. Dobre, tak ja vám nechám pódium, nech sa páči. Vynikajúca skupina M-trio Otto Polčian. A pre všetkých, ktorí ešte netancovali, lepák, nech sa páči na parket.